So Slovenským národným povstaním je spojený aj hádzanársky turnaj o pohár partizánskej brigády Jána Žižku. Jeho 45. kapitola sa v Mestskej športovej hale odohrala v sobotu 29. augusta. A to za účasti 5 tímov. Na tento ročník prijali pozvanie družstva Stopolčian zo Serede, prvoligový nováčik zo Stupavy a medzinárodný punc tomuto turnaju dáva družstvo Hodonína. Po 10 vzájomných stretnutiach sa víťazkami najstaršieho ženského hádzanárskeho turnaja na Slovensku stali naše hádzanárky. Zverenkyne Richarda Mankíša tak obhájili na domácom turnaji triumf spred roka, keď sa po víťazstvách nad Seredou, Stupavou a Hodonínom zaslúžene stali držiteľkami pohára určeného víťazovi. Naše dievčatá nesačili len na Topolčany, ktorým podľahli 16-18. V kádri Banovčaniek sa objavili aj dve nové akvizície, brankárka Jana Belúská z Martina a krídelnička Alexandra Milanová z Trenčina, no aj šestica dorasteniek, ktoré sa medzi ženami predstavili aj uplynulú sezónu. Všetky dorastenky, ktoré prišli do družstva žien, sú obrovské talenty a budú určite prínosom pre družstvo. Turnajový triumf je pred blížiacou sa sezónou dobrým signálom. Na vylepšenie herného prejavu majú naše dievčatá ešte niečo menej ako 3 týždne. Čakajú nás ešte 2 turnaje, ďalšie nejaké priateľské zápasy, tak ja verím tomu, že do toho 19. septembra sa tá hra bude postupne zlepšovať a až do takého levelu, že proste tie dievčence v tej súťaži budú podávať výkony, ktoré potešia nielen mňa, ale aj fanúšikov. Vráťme sa ale späť k turnaju. Celkové druhé miesto obsadili hádzanárky Topolčian, tretí skončil Hodonín, štvrtá priečka za jedno víťazstvo pripadla Stupave, posledná piata skončila Sereď. Pri záverečnom vyhodnotení boli okrem tímov ocenené aj najlepšie individuality turnaja. Za najlepšiu hráčku bola vyhlásená naša Alžbeta Obstová, najlepšou brankárkou sa stala Čižmárová z Hodonína. Cenu pre najlepšiu strelkyňu získala Hanová z týmu Topolčian, ktorá zaťažila konto superiek 31 gólmi.